Ahoj, vítaj v mojom dome. Ja som Indy Bones, detektív zo sveta Boneville. Príbeh, o ktorom ti chcem porozprávať, by nikdy nevznikol, keby môj dedo Archibald Bones nebol tajným strážcom nášho sveta. O čom mi nestihol povedať, pretože záhadne zmizol. Dovol mi, aby som ti o tom porozprával viac. Všetko sa začalo, keď temný pán Mr. D túžil ovládnuť Connectus so všetkými jeho 8 svetmi. Rozpútal sa obrovský boj. Strážcom sa napokon podarilo Mr. D poraziť a spolu s jeho svetom ho uväznili do zakázaného portálu do sveta Forbidden. Kľúč k portálu rozdelili na 6 úlomkov. Ten najdôležitejší, spojovací, dostal môj dedo Archibald. Jediný svet, ktorý úlomok nedostal, bol Firenze, krajina ohňa a ľadu. Kvôli nevyspytateľnému vládcovi Inferorovi, ktorý strážcov v rozhodujúcom čase zradil. No dnes, po dedovom zmiznutí, dobrodružstvo ožíva a ty sa môžeš stať jeho súčasťou. Zákerný Inferor vyslal svojich služobníkov do všetkých svetov, aby získali tieto úlomky. A ten, ktorý patril môjmu dedovi, som mal celý čas ukrytý u seba doma. Netušil som to, až kým sa tam neobjavil Inferor. Tak si pobáľ batoh a vydaj sa so mnou na magicko-mystické fantasy dobrodružstvo naprieč svetmi ako Boneville, Mistwood, Harmonium, Skyven, Lagoon, Noesis a Firenor. Spoznáš priateľov aj nepriateľov a pomôžeš mi zachrániť celý Connectus. Aby sme to však mohli uskutočniť, pripravil som batohy plné odmien, ktoré ti za tvoju pomoc ponúka. Indy Bones. Zakázaný portál je 3D plošinová dobrodružná hra plná fantázie, víziev, hádaniek a kúzelných svetov s pútavou, rozprávkou, štilizovanou grafikou. Počas cesty sa zoznámiš a zahráš si aj za Scarlet, Scalar, Bone Boya a Speedburna. Každý z nich má jedinečné schopnosti, ktoré ťa čakajú objaviť. Tak čo? Ktorý batoh ťa najviac očaril? Klikni nižšie a vyber si ten svoj. Teším sa na teba. Nech ťa sila kostí sprevádza. Ak si pozrel alebo pozerala toto video až sem, chcem sa ti úprimne poďakovať. Indy Bones je projekt, ktorý robím z lásky. Z lásky k hrám, z lásky k príbehom, z lásky k tvorbe. A s nádejou, že nie som jediný, koho takýto svet alebo takáto hra zaujíma. Som Filip, som manžel, som otec, ktorý na tejto hre a splnení tohto svojho sna pracujem sám za podpory mojej rodiny. Ak ťa táto hra alebo samotný Indy a myšlienka zaujala, tak budem veľmi rád, ak tento projekt podporíš. Aj malý príspevok vie mať veľký význam. A ak nie je priamo príspevok, tak aj sdielaním alebo povzbudením každé slovo, každá veta, každý záujem ma posúva ďalej. Ďakujem ti, že si tu, ďakujem ti za tvoju podporu a verím, že sa s Indym ešte uvidíme. Do skorého hrania.